Čauko, tu Patrik a dneska si predstavíme moje športové hodinky Garmin Forerunner 955 Solar. V dnešnom videu vám ukážem, ako používam tieto hodinky, na čo ich využívam a aké funkcie v nich využívam, takže poďme na to. Ja už za tých pár rokov, čo športujem, je to vyše 10 12 rokov a, a pamätám si, keď sme išli na Pražský maratón a videl som niekomu na rukách hodinky od Poláru a vtedy to bola úplne že number one hodinky. Bol to taký športest, ktorý vám ukazoval len čas a srdcový tep, ale vtedy Polár v podstate bol úplne že špička na trhu a odtedy sa to vlastne celé prenieslo do takýchto hodiniek, kde máte okrem srdcového tepu, tempo, HRV, mapy a hovory a, a Spotify, čiže tie hodinky šli za tú dobu veľmi dopredu, ale že či tie funkcie aj využívam, som sa minule zamyslel na tréningu a zistil som, že keď som si kúpil svoje prvé Garminia, ktoré som neviem koľko šetrila, stali 150 eur vtedy, tak som zistil, že využívam tie isté funkcie na týchto hodinkách, plus tam využívam iba mapy, ale tie základné polia sú stále tie isté, ktoré používam, takže či sa oplatí investovať do takýchto, veľkých, do takýchto hod, drahých hodiniek je na polemiku, ale dneska vám možno ukážem nejaké futury, ktoré tieto hodinky už majú a ak si nejaký výkonnostný športovec, tak možno vám to pomôže. Ja som bol veľký zastanca Forerunnerov vždy, ale prešiel som potom na dva modely Fenixov. Hlavne sa mi páčil ten zlad, ale taký hlavný dôvod, prečo som išiel do Fenixov, lebo Fenixi mali ako prvé mapy v hodinkách a počas aktivity a tým, že chodím veľa na ski Alpy a celú zimu trávim v na horách, tak tie mapy mi prišli ako veľmi rozumná vec, keď je vonku hmla a nepriasníme počasie a ste v nejakom teréne, kde to nepoznáte, tak tie mapy mi už zachránili párkrát život. Ak ski alpujete, isto odporúčam investovať do hodine, ktoré majú mapy a som si istý, že vlastne tú funkciu využijete a oceníte v teréne. Ak len behate, tak možno tie mapy vôbec nepotrebujete a behate aj tak 90% času na tých istých Trasách, takže tam by som možno doma nešiel a išiel by som do nejakej vlastnejšej verzie. Skôr ako to uvediem na správnu mieru, ja tieto hodinky vôbec nepoužívam na bicykel, tam mám cyklopočítač, takže moje jediné využitie je bežkovanie, behanie a skill, takže z toho vám môžem povedať taký môj pohľad. Poďme si povedať nejaké také základné metriky, ktoré ja využívam na týchto hodinkách. Tých metrik tu je milión a keď ich dostanete do rúk, tak možno sa v tom ani nevyznáte. Ukážem vám, ja tri metriky, ktoré vlastne len využívam a ostatné metriky sú len také, že fajn, pomôžu vám, ale ja by som sa podľa nich neriadil, lebo ešte majú svoje chyby a, a tak. <laughs> nie, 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 nie je to hneď na začiatku hejtovať tie metriky, takže poďme na to. A prvá metrika, ktorú ja používam a používal som ju na všetkých hodinkách, je srdcový tep tam ma vždy zaujíma vlastne po prebudení ranná kľudová srdcová frekvencia. Ja si pamätám, že ešte keď som bol mladší, tak som si zapisoval do tréningového hodiníku, že rannú srdcovú frekvenciu, keď som si meral cez vlastne nahmatanie srdcové tepu na krku. Teraz vám to tie hodinky same ukážu, ukážu vám pekný graf a na základe toho viete, že či na vás niečo leze, či ste unavení, čo ste robili deň predtým, lebo zvyšená srdcová frekvencia značí to, že ste v únave alebo ste chlastalý deň predtým a že to telo nie je v poriadku a mali by ste trošku vy ubrať znižená srdcová frekvencia alebo nejaká stabilná tak naznačuje že ste reálne OK a váš parasympatický systém je úplne super a môžete vlastne tomu telu naložiť na, na tréningovej jednotke. Tým by som vlastne prešiel ďalšej metrike ktorá je už v týchto hodinkách asi rok a vďaka tej metrike som prestal používať na glup Prestal som používať MySasy, ktoré som používal asi 3 roky. Je to metrika variability srdcovej frekvencie, konkrétne HRVčka. Tam Tamto je veľmi jednoduché, je to presný opak srdcovej frekvencie, čiže čím vyššie HRV, tým ste viac oddychnutí, čím nižšie HRV, tým ste menej oddychnutí, čiže to je funkcia, ktorú ja využívam. Dosť často každé ráno si pozriem vlastne HRV počas noci a keď si to dám v spojení že s tým, ako som spal, a akú mám kľudovú frekvenciu, aké mám HRV, tak vyhodnotím, že či má význam ísť ten ťažký tréning alebo nemá ísť význam. A poslednou metrikou, ktorú používam, je spánok. Neviem, ako to robia Garminy, stále je to len odhad, lebo ak chcete mať dobré spánkové údaje, tak mali by ste mať také senzory na hlave a odtiaľ vám dokážu zistiť, že koľko ste boli v REM a v ďalších fázach spánku, ale tie hodinky to robia na základe nejakého výpočtu a ten výpočet je reálne presný a presne vidíte, keď si dáte večer dve, 3 píva, že ten spánok je naprd, tá variabilita je naprd, aj kľudová frekvencia. Čiže ono to spolu všetko so sebou hrá a je to taký dobrý údaj. Ostatné údaje, ako sú body battery, ako je pripravenosť na výkon, a tak ja nevyužívam. Tá prípravenosť na výkon a tréningový stav, mne už pár ľudí písalo o tom, že prečo som neproduktívny, prečo som produktívny, ale vy musíte sa pozrie na to, že na čo trénujete. Tréningový stav je metrika pre bežných ľudí a vyhodnocuje to, aby ste boli dostatočný čas vo vysokej záťaži, dostatočný čas v tempovej záťaži, dostatočný čas v aerobnej zóne. Musíte mať dobre nastavené zóny, musíte tam dávať kvalitné údaje a potom vám vyhodnotiť, či ste produktívni, neproduktívni alebo neviem čo. Z osobného hľadiska podľa hodiniek som množstvom neproduktívny. Ono to je aj tým, že ja ani dosť špecifický tréning. Veľa trávim za v nízkych intenzitách a potom malo trávim vo vysokých intenzitách a to tie hodinky, oni nevedia o tom, že ja trénujem na dlhý triatlon, kde potrebujete iné systémy, takže tie metriky fakt, že berte s rezervou a je to taký dobrý poradca, ak nemáte trénera a chcete sa len hýbať, tak super, ale inak by som sa ja na to neviazala. A nechal by som to tak, že možno niekedy by som sa na to pozrel, pozrel by som sa na tréningový stav, pozrel by som sa na superkompenzáciu, ale inak by som to neriešil. Taktiež to sa týka aj zotavenia, tie hodinky, doba zotavenia je závislá od toho, že musíte mať fakt, že dobre nastavené zóny. A musíte, musí to potom celé hrať s variabilitou, srdcovou frekvenciou a s ďalšími vecami. Čiže ono to je dosť ťažká téma, Garmin sa to snaží spraviť, že je veľmi jednoducho, aby to bolo prístupné rôznym ľuďom a aby to bolo jednoduché hlavne pre tých ľudí, ale je na vás, že či si dáte o to poradiť, alebo pôjdete vlastne podľa svojho pocitu a budete si brať to tie údaje, ktoré chcete. je sa k tomu ani viac vyjadro, alebo niekto mi povie, že BH aj na základe optiky, ktorú Garmin hovorí, ja neviem, ja som čítal asi 3 recenzie alebo 4 už na hodinky a hovoria, že ako to je presné a neviem čo, ale vy BH a mne ja potom musím vymazávať v svojich aplikácií také na, najlepšie hodnoty srdcovej frekvencie, lebo tá optika je úplne ustralená. Ale, aby som ju zase nehejtoval, tak tá optika je úplne super na ľudové hodnoty. Tam to podľa mňa presne. Ale ako nahľadíte do aktivity, tak nie je ani podľa mňa možné, aby vám vlastne zlovo zápestia meralo správne srdcovú frekvenciu a hlavne ešte tam hra faktorov, že chlpy, ak tu máte utiahnuté hodinky, či máte tetovanie. Takže tak, a čo sa týka hodnoty VO2 max, to je tiež taká hodnota, že na burcovanie ega, že kto má vyššie VO2 max, kto má nižšie VO2 max, ale tam sa môžeme baviť potom, že ten výpočet Garminu je reálne presný. Neviem, ako to je, ale aj keď, sme, keď Leo Landworski robil nejaké výpočty, tak bolo to tam skoro presné plus minus 2-3 nejaké mililitre kilo, tak lietali, ale to je detail. Ale tam sa zase bavíme, že vysoký VO2 max nezaručuje vždy vysoký výkon na daných pretekov. Tam je potom efektivita pohybu a ďalších milión vecí, ktoré vlastne na to súvisia. Takže VO2 max znova dobrý ukazovateľ. Zase nebudajte svoj tréningový proces na to, že vám klesá alebo stúpa, lebo je to veľmi variabilné a mne úplne kľudne počas sezóny klesne vo 2 marca a nič s tým nerobím. A viem, že tá forma ide ďalej. To by bolo takým základným metrikám. Čo ja využívam na týchto hodinkách sú hlavne také profily aktívy, že je beh, skialp, beh v teréne a bežkovanie. Bežku v poslednej dobe málo, takže k tomu sa ani nebudem môcť vyjadrovať. Ja som zistil, že tie údajové polia využívam stále tie isté. A že či som mal hodinky predtým za 150 eur alebo za, teda za 500 eur, tak tie údajové polia sú úplne stále rovnaké. Mám tu údajové pole, je také jednohlavné, že kde je vlastne len srdcový tep, je tam a, pripojený wattmeter street, aby som videl aktuálne vaty, ktoré bežím a je tam pripojený snímač teploty core. To mám 98% tréningov zapnuté, mám tam vypnuté všetky skoro autolapy a, a, korigujem si to vlastne z RP, čiže to je vnímaná námaha a be, všetko behám na toto potom keď idem nejaké ťažšie tréningy, tak buď mám spustený priamo tréning z Training a idem podľa toho, že podľa nastavených zón a iba mi pípa, že či mám ísť rýchlejšie, pomalšie a väčšinou behám na vatých 95% času, alebo mám túto nastavenú takú obrazovku, že kde je len čas okruhu, vzdialenosť okruhu, aktuálne tempo a srdcový tep. To sú všetky obrazovky, ktoré tu mám. Ono, môžete tu mať potom staminu, môžete tu mať mapu, môžete tu mať ďalších miliónov vecí, kontakt so zemou, môžete tu mať a, nejaký hemoglobin, môžete tam mať vzdialenosť, profil, ale nie to, to tam vadí, takže ja využívam len základnú obrazovku, kde mám srdcový tep, aktuálne vaty a teplotu tela a ďalšia obrazovka je na aktuálne kolo. Alebo potom je priamo obrazovka tréningu, že kde ukazuje presne, že ako mám bežať, bežať a čo mám bežať. To by bola obrazovka na beh a potom obrazovka na ski alp je taktiež veľmi jednoduchá, že čím jednoduchšie si to nastavíte, tým budete mať z toho menší neviem, gulaž v hlave a ten tréning vás viac bude baviť. Takže tam mám znova nastavený len výstup, zostup, počet na stúpaných metrov, počet na metrov a keď stúpam, tak mám nastavený len srdcový tep. A všetky ostatné metriky, ako je doba kontaktu so zemou, vertikálna osicilácia, dĺžka kroku, pomer práva, lava, tak to si niekedy podrem doma v metrikách a aj klientov mám v niektorých pripojených ešte aj na Garmin a Dívam sa na to, že taký smerodajný údaj je pre mňa doba kontaktu so zemou pra práve a ľavé nohy a celý ten pomer a tam vlastne vidíte tú disbalanciu a že čo máte lepš zlepšiť. Ale inak ostatné metriky sú... Tým, že ja ako behám a tá technika behu sa mení s rýchlosťou behu, tak keby vidíte moje metriky z voľných behov, tak poviete, že som úplný, ja neviem úplne zle, ale ako náhle začne pečať rýchlo, tak tá metrika je úplne inde. Či, čo sa týka aj kadencia aj všetkých ostatných vecí. Takže tie metriky sú dobrý sluha, ale zlý pán. A vy, ak si prečítate, že teraz ideálna kadencia je 180 krokov za minútu, ale beháte tempom 6, 6 minút na kilometr, tak... neviem neviem si predstaviť, ako by som musel zrýchlo nohami, aby som mal 180 kadenciu. Ja vždy behám kadenciu 170 a behám viac tak silovo. To je môj pohľad, že Vždy tam treba nájsť si ten svoj balans a metriky, ktoré vám vyhovujú si sledovať a metriky, ktoré vám nevyhovujú vyhodiť a mať v tom taký fakt, že balans, aby vám to hlavy hlavne hlavu a ten tréning má byť o tom, že ste v prírode a nemáte sa non-stop dívať na hodinky. Takže to je úplne základ. Na hodinky sa dívate počas pretekov. To by som uh, potom aj prešiel k tomu, že prečo tieto mám 955 a nie Fenixy. Ja som mal tie Fenixy, ale tie mi vadili, keď som vyzliekal na úplne väčšinou. A už aj tie vlastnejšie modely môžete používať na triatlon, ako aj tieto. Takže ušetril som 200-300 eur a úplne v pohode sa to chová na triatlone. Máte tam rovno predstavené profily triatlon. Potom len dávate lapy, lap, lap a idete. Aktuálne, čo sa mi stalo teraz na posledných pretekoch a čo je dosť nevýhoda, že keď si nechtia, dvakrát lapnete na triatlone, tak potom už ste v ďalšom DP a nedokážete to vrátiť, takže potom tá stráva nevyzerá tak pekne, ale to sú len také detaily. Tým ďalším funkciám týchto hodiniek Solar, ja ho absolútne nepocitujem, hodinky nabíjam tak raz týždenne, vždy pravidelne. Ďalšia funkcia Spotify a ďalšia hudba. Je pravda, že niekedy si zoberiem na tréning sluchatka a idem behať sluchatka, ale je to tak, že 10% behov a v poslednej dobe sa mi to ani nechce pripájať tie Dobre s tým fungovali Airpody, s tým nebol problém, tie som tam pripojil hneď, ale ak sú nejaké vlastnejšie sluchátka, tak s tým som mal niekedy problém s pripojením a pripojal som to niekedy 5 minút, tak radšej som stral na to a išiel som behať, lebo za 5 minút máte odbehnutý rovno kilometr a ja ich nevyužívam ako smart hodinky, čiže neplatím s nimi ani nemám tu nejaké upozornenia, všetko mám povypinané, tým vlastne zvýšite aj tú výdrž baterky a pre mňa sú to športové hodinky, aké by sme na smart upozornenia ja a ďalšie veci, tak si kúpim akci Apple Watch a nech to je spárované. Ale Garmin predbehol dobu s týmto, porazil podľa mňa všetkých výrobcov, ako je Polar, ako je Sunto. Ja som mal, mohol vyskúšať nejaké 2-3 mesiace váhočka. Tie hodinky boli veľmi jednoduché, to sa mi na nich veľmi páčilo, ale potom som zistil, že určité metriky a určité prístroje k ním nepripojíte a Garmin má Nejak viac peňazí a dokáže si kúpiť tie veľké firmy a rovno sú všetky prístroje kompatibilné s tým, takže preto by som išiel možno aj do Garminov, lebo pracuje to dobre ako, ako s Training tak to pracuje dobre s, s aplikáciou ako je Garmin, je to spolahlivé, všetky aplikácie idú v tom, takže GPS je kvalitná, takže Garmin ja len odporúčam a odporúčam ich každým klientom, ktorí si kupujú hodinky, že nech idú radšej do Garminu, lebo potom to olutujú, pár klientov má polary a viem, že na polár nemá, neviem z akého dôvodu, ale ak to ešte samozrejme polár nezmenil, ale na polár sa nedajú pretransformovať tréningy z Training, training Pix, čiže vy vidíte ako tréner len data. Čiže pre mňa ako trénera sú Garminy, že number one. Tiež chalanie ako Pati Čurila mal Sunta. Bolo to tam také, ako to bolo, ale Sunta budíš. A nemôžem na to povedať nič ni zle, ale keď som ja dostal Sunta a na jedných pretekoch, tak som ich asi za, za dva dní hneď predal, lebo som už veľmi zvyknutý za tie roky na tie Garminy, na ten ich systém, na to, ak to obnovujú. A, a tak, takže to by bol môj pohľad na športové hodinky od Garminu. Ja keby nerobím triatlon a som nejaký manažer, asi si zoberiem Fenixy, tým, že robím triatlon a veľa vyzviekam neopren a robím aj tuto v centre, tak tie Fenixy mi prídu zbytočne veľké. Toto je taký kompromis aj na lyžiach, lebo na lyžiach vlastne spravíte miliónkrát ten pohyb hore dole s paličkou a bolo cítiť niekedy tie Fenixy a tieto Garminy sú lahúčké, sú malé a nevadia mi, takže Garmin 955 keep. odporúčam všetkým skialpovým nadšencom aj triatlonovým nadšencom, ale ak si chcete priplatiť, tak Fenixy sú veľmi dobré, v podstate toto je zmenšený model Fenixov, Hej, aby som to tak uvidel na správnu rolu. Možno, čo by som možno do budúcna si zobral už s tým OLED displejom, lebo jeden klient už ich tu mal a ten OLED displej je oveľa jasnejší a lepšie to vidieť, ale inak, inak zatiaľ nejde meniť a uvidíme, čo Garmin vymyslí ďalej, takže nezabudni dať nám dole odber, daj vedieť, že čo ty hovoríš na hodinky od Garminu, aké metriky používaš a po prípade môžeme dať nejaké ďalšie video, čo by ťa zaujímalo o hodinkách a o ďalších metrikách. Nezabudni odbe, odoberať, dať like na video a po prípade poslať niekomu, kto sa zvažuje, aké hodinky kúpiť, tak možno mu to pomôže. Čau!